Ahojte, dnes je nedeľa a ja mám dneska koncert so spevackým súborom chorvátskej kultúry. Idem na festival chorvátskej kultúry. Dúfam, že tento rok sa mi podarí vymamiť od jedného kameramana zábery z toho vystúpenia, tak by som vám ich potom sem hodila. Ak mi ich pošle. Je veľmi teplo a musím mať oblečené dlhé nohavice a nejaký biely vrch. A na skúške som sa pýtala dirigenta, že či náhodou niekedy v histórii nemali hudobníci vestičky. Také prešívané, myslím, že s takými kvetmi. Pretože speváci ich každý rok majú a mi sa strašne páčia. Akože niekomu to príde možno, že trápne, ale sú fakt pekné. Rôzne dýchové súbory a také používajú tie vestičky, niektoré sú také, že obyčajné, ale tieto sa mi myslím, že páčia. Ja som sa opýtala, či to kedysi ako keby mávali aj tí hudobníci, nielen speváci. On povedal, že áno a že keď chcem, že mi prinesie, tak je, že áno, to môže byť strašne zlaté. Takže uvidím, či dneska budem mať aj vestičku. Beriem si zo sebou ešte aj kráťase do tašky, pretože po obede, respektíve tak už na večer, mám stretnutie s kamarátkou, ktorá chce ísť na Godzone. Ja neviem, či to je nejaký festival, alebo je to proste nejaký koncert. Viem, že už som na tom raz s ňou bola. Ono by to malo byť nejaké kresťanské vystúpenie. Ak tomu správne chápem, ja som si to ani z minulého roka, alebo keď som bola naposledy, nedohľadala. Ale radikál celkom dobré rokové náboženské skladby. A akože hudba celkom dobrá, takže dneska tam idem s ňou sa vlastne pozrieť. A minule to bolo na nábreží Dunaja a teraz je to na hlavnom námestí. Čo sa trošku obávam, pretože tam je viacej betónu. Tam pri vode si myslím, že to bolo celkom fajn. Tuto uvidím, či nebudeme veľmi odpadávať od tepla. No a beriem vás so sebou aspoň v nejakých krátkych záberoch. Ja už vyrážam, dress code je čierno-biely a dneska možno dostaneme aj také pekné prešívané vestičky. Ja som za a uvidím, že či stihne zohnať dirigent alebo nie, keď tak budem brať iba takto čierno-bielo. Jeden záber. Jeden. To je tak zlaté. Naša rega kruha peče šudri drum, po koriti voda teče šudri drum. I hoj, hoj, širi mari, buder mari, šudri drum. Ej, mašinka mori, širi rari, buder mari, šudri drum. Pogača šudri drum, rega vredna dva korbača šudri drum. I haj, hoj, širi mari, buder mari, šudri drum.
Czujesz li me duszo moja, už samočiarky patí, sve vydao, dá se opět k tebi vrátit. Čuješ li me, milá moja, ľúbil som sa o tebe, ani srdcu mome dušo, ostale sú už spomené. Ženo závodnice, s Bogom ženo neviernice. Kultúrneho života chorvátskej komunity na Slovensku. Za razvoj i úspješan rad ansambla zaslúžené sú voditeľi. Ako stihnete, môžete navštíviť náš gather shop. Krabičkári sú niekde medzi všetkých dní. Si tak úžasný. Moje srdce, ty tebe jež, moja viera.
Ja som si dneska na pobede chcela zobrať kraťase, ale som si ich zabudla doma a dobre, že som si ich zabudla, pretože som totálne zmokla. Aj ten koncert sa musel zrušiť skôr, pretože to bolo vonku a začal fúkať brutálny vietor. Ako vonku bolo 35 stupňov, takže ono sa to žiadalo, ale riadny lejak, no už som zase dlho nezmokla, takže dlhé nohavice, nakoniec dobré, že som ich mala. Dneska je pondelok. Ja idem dneska po darček pre moju kolegyňu, ktorá z roboty odchádza. A ja som sa rozhodla venovať jej prívesok. Najprv som si myslela, že jej kúpim Pandora prívesok na náramok, pretože keď som nastupovala do práce, tak mala také okrúhle narodeniny a hneď som jej tam, áno, bolo to trošku ukázale, ale proste som si ju tak nejak obľúbila a som jej darovala prívesok na Pandora náramok. A teraz som to brala tak akože symbolicky, že keď odchádza, že by som jej mohla tiež kúpiť nejaký prívesok, ale ako zopár som ich našla, ale chcela by som napísať aj taký list na rozlúčku, proste nech má takú ako keby peknú rozlúčku, lebo ako nelúči sa v nejakom zlom alebo tak. A vlastne tak nejak mi napadol pri nej symbol majáku. Je to také napojenie na jej vlastnosti, no lenže Pandora náramok, maják, ja som to proste nikde tam akože nevidela. Tak som sa rozhodla, že teda nech nie som až taká, že ako chápete, zase Pandora prívesok na náramok nie je úplne, že vecička za 5 €. Nechcem dostať do rozpakov, že som jej kúpila Pandora prívesok, tak som sa rozhodla kúpiť jej prívesok na kľúče, ako kľúčenku, čo si môže potom prípadne zobrať do ďalšej práce, keď mať kľúče od kancelárie, alebo si to dá na bytové kľúče, to je jedno. Ale našla som taký pekný prívesok majaku. A som si povedala, že je celkom pekná náhrada za ten prívesok na Pandora náramok, že to netreba zase úplne hrotiť, že musíme dať proste takúto drahú vecičku. No ja som to objednávala z jednej stránky a tam bol dovoz za nejaké, ja neviem, 4 € a prívesok stál niečo okolo 3 €, tak som si povedala, že nebudem proste toľko platiť za dopravu, že si to vyzdvihnem vlastne priamo v obchode. No a ja som zistila, že ono to je nejaký obchod, ktorý predáva jachty. Takže ja si idem do jachtárskeho obchodu, nie že kúpiť peknú veľkú jachtu, nie, ja tam idem po takýto malý prívesok majáku. A dúfam, že to tam ešte budú mať, pretože som si nejak nevšimla e-mail potvrdzujúci, že už si potom môžem ísť. A už mi to písali pred 3 dňami, plus boli teraz ešte 2 dni víkendu. Ale nepíšu tam vôbec, že dokedy je objednávka ako keby platná, tak som sa rýchlo dneska pozbierala, lebo cez tento víkend, ktorý bol nenormálne teplý, som tam nechcela ísť, tak tam idem dneska po práci, dneska je nenormálne teplo, ale už to potrebujem vybaviť. A zároveň mne už sa blíži odchod do Londýna, takže už si nechcem kupovať nič takého, čo by sa mi mohlo v chladničke pokaziť, lenže ja veľa vecí práve takých papám, hej, zelenina, ovoci a takéto veci. Tak ešte rozmýšľam, že som dneska išla niekam navečerať, lebo tým, jak je teraz teplo, tak som dneska nemala chuť na nejaký že teplý obed, kúpila som si iba jedno pečivo. A doma už tak nejak akože veľmi toho nemám, lebo za 2 dní odchádzam. Mám strašnú chuť na Áziu, na Bunnem Rán. By som si toto dala, lebo tam je šalát, tak mi to príde také osviežujúce, než si dať nejaké rezance s niečím, s nejakým mesom a takéto, ani tým, že ešte robia také veľké porcie, tak viem, že z toho polovicu zase nezjem. Takže rozmýšľam aj nad tým, že by som sa niekde zastavila, vlastne tam je obchodné centrum, ale musím ešte pozrieť, že aké sú tam reštaurácie, že čo mi ponúknú, no a keď nič, no tak si niečo kúpim asi v obchode, alebo čo, už len takú nejakú jednorazovku a potom, keď sa vrátim z môjho výletíku, tak potom si spravím veľký nákup. A objednala som si Bunnem Rán, vy to nevidíte, ale toto sú teda závitky mäsové, toto je plno arašidov a pod tým sú tenké rezance a ešte pod tým je šalát. Mňam, strašne sa na to teším. Dnes je 36. a to je môj posledný deň, kedy som dala posledný príspevok pre divadlo a týmto už v ňom naozaj končím. Dnes je 1.7. a ja mám posledný deň v práci pred výletom, ja sa tak strašne teším. Asi 3 dní, 4 dní dozadu som vôbec nefilovala to, že idem niekam na výlet na dovolenku, ale teraz sa brutálne teším a hlavne mám dobrú náladu z toho, že som v robote všetko stihla. Ešte musím dneska dotiahnuť asi 2 veci. Mám ešte po obede poradu a inak mám všetko hotové a to sa strašne teším. Aj teda vďaka spolupráci mojim kolegom, pretože som im hovorila, že proste bolo mi to teraz vyšlo, ak mi posunuli ten deň letu, lebo ja som chcela odísť o deň neskôr, aby som všetko v práci stihla, lebo na prvom mesiace vždycky sú nejaké štatistiky, dochádzky a takéto hlúposti. Aspoň, že mi to vyšlo, že som prvý deň v mesiaci tu, že veľa vecí som ako keby stihla, ale za to pomohli aj kolegovia a som strašne rada, pretože mám všetko vydelegované, všetko odkomunikované, takže odchádzam, by som povedala takým, že môj pracovný stôl je čistý, aj keď teda není, ale chápete, že všetko, čo máme na obdobie dovolenky spravené, tak to mám hotové. A úplne mám z toho proste dobrú náladu, že mám
mám všetko hotové, to čo som mala mať. Takže držte palce, nech už dneska nedostanem žiadnu špeciálnu úlohu, ktorú by som nestihla. Ešte sa dneska teda budem večer paliť. A dneska mám ešte aj obed z kuchyne. Máme mesové gule v paradajkovej omačke a to je moje obľúbené jedlo. Takže to som celkom rada, pretože moja chladnička už je totálne vyprázdnená. Neviem, či ešte dneska budem musieť skočiť niečo si kúpiť vlastne na zajtra na raňajky, pretože už som sa všetkého pozbavovala, všetko som podojedala, aby ten týždeň, keď budem preč, aj v podstate viacej. Myslím, že aj trošku viacej cez týždeň, keď budem preč, tak aby mi tam nič v chladničke nehnilo. Ja sa balím do Londýna a podarilo sa mi dočítať presne dneska knihu Sanatorium. Na to, že som ju nepoznala, tak musím povedať, že je veľmi dobrá napísaná, aj celá tá zapletka bola veľmi dobrá, bola to tá detektívka. A hlavne sa mi páčilo to prostredie, veľmi dobre to tam bolo opísané, takže knižku úplne chválim. No a druhá v poradí, ktorú ste mi odhlasovali na Instagrame, je Kód rúže. Takto. Vychádza to perfektne, že som dneska stihla dočítať túto knihu, ale či chcem obetovať kilogram mojej príručnej batožiny pre túto knihu, nie som si úplne istá, ale pravdepodobne si ju zoberiem, pretože v lietadle by som asi chcela čítať, nemám nasťahované nejaké filmy, ale teraz v poslednom období vôbec nemám na to náladu. Už pomaly rok neviem dopozerať Wednesday, lebo ma to vôbec nebaví. Mám nasťahovanú Victoriu Beckham, mám nasťahovaného Johnny Deppa a jeho rozvod, mám nasťahovanú Britney Spears, také tie dokumenty o jej živote a vôbec na nič nemám chuť, takže asi len predsa obetujem tú váhu a zoberám si teda túto knihu, uvidím, dúfam, že ma bude baviť. Ale teda veľmi vtipne vyšlo to, že idem na výlet a zrovna takúto veľkú buchlu si so sebou chcem vziať. No a ja sa tu s vami týmto lúčim, ja vám ďakujem za pozretie a vidíme sa potom v Londýne. Ja si myslím, že tých cestovateľských vlogov z Londýna bude fakt dosť. To vás len tak akože psychicky pripravujem, že to nebude jeden vlog. Vy viete, že ja keď idem na 3 dni niekam, tak je z toho aj 5 vlogov. Tohto bude tiež si myslím, že dosť. Takže čaute v Londýne.